Ahojte, vítam vás pri Strednej zdravotníckej škole v Žiline a dneska by sme vám radi ukázali náš projektový deň. Tak poďte s nami. Počúvajte, počula som, že dneska máte projektový deň. Akú tému máte? Tak tému máme komunikácia s nevidiacim pacientom. A aktivity? No, aktivity sme si pripravili prezentáciu určenú, čo sa týka tých nevidiacich pacientov. Potom žiaci si vyskúšali, aké to je byť nevidiaci. Vyskúšali si aj rolu doktora a aj rolu pacienta. Viem, že tu máte cudzí jazyk. Aký je to jazyk? Robíme teda anglický jazyk, plagát. A o čom? Konkrétne teda announcement, čiže oznámenie. Vlastne pozývame ľudí na party. Pani učiteľka, ja by som sa veľmi rada chcela opýtať, či je dôležité komunikovať aj v anglickom jazyku pri pacientovi. Určite áno, keďže našu školu navštevujú zdravotné sestry, maséri, asistenti výživy a laboranti, tak určite môže sa stať, že vlastne v nemocnici alebo pri práci svojej majú pacienta, ktorý práve rozpráva v anglickom jazyku a toto je jeden z možností a zo spôsobov, akými zlepšujú vlastne ten svoj cudzí jazyk. Ja som sa chcela opýtať, že ako ste si pripravili túto aktivitu v tomto anglickom jazyku? Určite sme museli popremýšľať nad tým, čo budeme robiť. A tak sme sa dali do štvorice a urobili si taký menší scenárik a následne sme to nejako už improvizovali sme teda na tom pódiu dosť, ale nejako sme to dali. A nemali ste stres? Určite. Pýtaš, čo ste si pripravili pre žiakov? Ahoj, takže na úvod sme si pripravili rozprávací slohový postup, prezentáciu, ktorú sme im vysvetlili a následne sme im vlastne dali trojaký zápis priamej reči a oni nám do toho vlastne zapisovali diakritiku priamej reči, úvodzovky dole, úvodzovky hore a teraz vlastne pracujú so slovenskými textami, ktoré idú prekladať do angličtiny. No čo, ideme za pani učiteľkou Holienkovou sa jej opýtať. Dobrý deň, pani učiteľka. My by sme sa radi opýtali, že prečo práve projektové vyučovanie? Projektové vyučovanie umožňuje žiakom navzájom komunikovať, spoločne tvoriť, sú veľmi aktívni počas vyučovacej hodiny, prítomný učiteľ ich len navádza, je určitým facilitátorom, podporuje ich v aktivitách, usmerňuje ich. Tak a prečo práve komunikácia? Sme na zdravotníckej škole a komunikačné zručnosti musí mať každý jeden zdravotnícky pracovník zvládnuté na výbornú, pretože ich používa v dennodennej praxi. Tak na záver sme v riaditeľni, kde vyspovedáme pani riaditeľku. Pani riaditeľka, ako hodnotíte tento deň? Ako deň úspešný, pretože sme zúročili polročnú prácu a prípravu na tento deň. Plánujete nejako zopakovať tento projektový deň? Určite áno, ale plánujeme inú problematiku uchopiť a tá druhá problematika bude cukrovka alebo diabetes mellitus, čo je civilizačná choroba a naši žiaci sa s ňou veľmi často stretávajú. Zuzá, vyspovedala som pani riaditeľku a dozvedela som sa, že bude ďalší projektový deň. Takže máme sa